Takže čuste, zdraví vás Biohazard a toto je naše prvé video a je tu Theodor D, ale normálne hráva za Chili 8 a toto je náš prvý diel z Hunger Games. Lebo mne nešlo toto, sa lognúť, Ja loginovať. som Biohazard, toto je Theodor D a Chili 8 tu nemôže hrať, nevieme prečo. Lebo nejde login, ale keď budeme Aha, znova Bent. keď budeme v kuse hrať na takom inom serveri, vieš, na hociakom inom, tak budem hrať za Chili 8. Nie, to sa nedá už. Prečo? To už keď hráš za ňo, tak už sa to nedá. Počkaj, ideme volať s Bentom Nie. a s Erik. Nie. Tak Erik je dobrý kamoš. No ale ja budem hrávať za Chili 8, ale keď budeme na takom inom serveri, vieš, že budeme hrať normálne si zbieranie na takomto Hunger Games, tak dobre. na to budem hrávať za Chili 8, len na takýto budem hrať za Hunger Games. Okej. A prestaň. Ale tam je pyramída, pôjdeme tam bežať, jo? Tak daj si kit Enderman. To nechcem. Daj kit. Budeš mať Ender perly na začiatku. Jo, sem tam. Čo? Ja mám kit Barbarian. Enderman. Aha, už to mám. Minúta. Hej, začína. Za chvíľu. Ale pôjdeš za mnou? Lebo tu sa portovať nedá. Nie, ja si dám píra. To, čo si dáš prvé, to už budeš mať. Môže si to aj zmeniť. Ja som si dal píra a to je fakt dobré. Lebo keďže ja budem mať píra, tak vás tu všetkých podpálím. Tak nechoď radšej do tej miestnosti. Ja tam idem. Ale ja budem mať TNTčka. No mal by som mať. Sorry lidi, že nemluvíme, no ale, že nehovoríme, no ale to sa No nedá. ale nie sme Česi, vieš. No na čo, ja už hovorím aj po česky a po slovensky, mňa to už je uprdele. Hej, aj mne. Takže vyzbieraj čo najviac veci, hej? Hej, ale dal si už kit? Endermana. Nie, daj si kit Archer, lebo to Nie, ja sa tam nestihneš. rýchlo poutnem, ja sa tam rýchlo petnem. Ale to sa, no... Dobre, 30 sekúnd, more. nemá kit Pyro. Vyperám sa. Vypadni do prdele. Všetci sú bez mena. A nikto skoro nemá takto skin. Keď sa bol na to, boha, 10 sekúnd. Jo, to už sa hrá, sakra. Ste nestihol všimnúť, 2, 1. Lagi! Lebore, cigán. Hej, mám enchantnuté brnko. Hej? Hej, vidím ťa, Theodor. Vidíš, nestíhaš to. No, skoč tam. Ideš, Theodor. Už tam boli, čo? Nie, na čo som čorol a dosť husté veci. Oh shit, ja som tam spadol. Máme začarovanú knihu, ohnivosť, drosť. 2. Čuste lidi, mnejte se. Party. Ježiš. Čo? Tuto sa nedá byť. Lebo ja zdrhám. Kámo, ja zdrhám do prdele. Minúta, kámo, do zdrhnutia, kokos. To je dosť málo. No ja viem. Teda veľa. A zdrháš za mnou? Fuck you, to sú lagy. Ja si vyrobím železný Hej, ja mám meč. TNTčka. 50 sekúnd, fuck you. Oh shit. Sakra, nezavádzaj mi. Sorry ti tam je, to sú hráči, fuck you, no. 40 sekúnd a tu sú dve dievčatá. Do prdele. 30 sekúnd, no. Ty vole. 30 sekúnd, ja zdrhám od tých dievčat. Ty vole. 20 sekúnd, do prdele. Wow. Rýchlo zdrhnúť. Oh my god! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,
Celý hrad horí. Dal som tam TNTčka. Teraz sa musíme len modliť, že aby som ja prežil. Kde si Teodor? Ja som také v riti. Sakra mňa naháňajú. Milión ľudí. No a mňa nie, ja som hlavný. A, Koľko ľudí už zabili? To ma udrel. A zás? Tu má takto neviditeľnosť. jo, zabil som jedného, zomrie v lave. Fuck you. Ja som zomrel. Jo, ja som jedného zabil. A mal dosť dobré veci. No vidíte, ja som sprostý. Ty vole, na to serem, na to nejdem. Kto ťa zabil? Nikto, dosiahol som, no bol som ďaleko od sveta, že už ma zabíjalo, pálilo ma, vieš, zabíjalo ma. Ježiš. Do sveta. Si sa mal radšej podkopať a kde pod zem. Teraz vidím milión hráčov, kamo. Môžem ísť na 6, je 6 voľná, 2 a 1 je voľná maximálne, všetky sú obsadené. No ty koti, ja si dám banán. A vám nedám. Ja idem na 2. Je voľná? Už sme tu iba 20 hráči. Tu je dedinka na 2. A strašná hustá dedina. Ty vole. Dobre, tak ja sa tu... Počkaj, ja sa nechcem upaliť. 3 minúty mám ešte. Tak to. A toto. Tu je taká dedina na 2, taká fajná, hneď sa zrodíš pri dedinke. Ja viem. Už som to tak mal. Ono ťa to väčšinou vždy zrodí pri Aké si dámky? Neviem. Jo! Jo, tak toto je úspech. Kit. No tak ja sa s vami učím pre tento diel, lebo sme skončili tak u druhého partu, tak sorry. Takže čuste!